Správa majetku mesta, ktorá má na starosti letné kúpalisko s krytou plavárňou, spustila 20. júna prevádzku v úspornom režime. Následne 30. júna bola zatvorená krytá plaváreň. 1. júla vlastne kúpalisko vonkajšie prechádza do letnej sezóny, kedy bude otvorené od 10. hodiny ráno do 19. večer. V týchto priestoroch štandardne sa poskytuje veľký plavecký bazén pre plavcov, neplavcov, detský bazén aj so šmykačkou, s malým tobogánom, detský kútik s trampolínou, potom sú tu možnosti rôznych športov, ako je basketbal, beach volley, ping-pong. Samozrejme, k dispozícii sú priestory na lehátka a pre opalovanie. Mala byť otvorená teda aj cukráreň malička so zmrzlinou a občerstvenie v priestoroch reštaurácia Švejk. Spravili sme rekonštrukciu detského ihriska so šmykačkou, takisto rekonštrukciu detského pieskoviska so slnečníkom a čo pribudlo úplne nové, tak to sú dve prezliekacie kabinky. Vstupné zostalo z minulého roku nezmenené, ale pribudla jedna novinka. Sú rozdelené pre ceny pre Mijavcov a ceny pre obyvateľov, ktorí prichádzajú z mimo mijavských miest, takže tam bol maličký náraz pre tých, ktorí prichádzajú vlastne z okolia Mijavy. Štandardná cena pre dospelého nad 18 rokov je 5 eur a vlastne do 18 rokov a dôchodcovia ZTP sú 3 eurá a pre tých, ktorí prichádzajú teda mimo Mijavu, je to 6 eur a 3,50. Priznám sa, že sme kopírovali ceny z okolitých miest a kúpalisk, takže v podstate nie sme o nič drahšie ani lacnejšie ako okolité mesta. Voľné vstupenky, takisto v štandardnom režime, sú to zlacnené ceny pre členov teječky, sú to darcovia krvi, sponzori, ktorí si v podstate predplatili permanentky. A samozrejme permanentky rodinné alebo hromadné sú k dispozícii takisto v predaji. Žiaci, ktorí mali samé jednotky na koncoročnom vysvedčení, dostali voľné vstupenky vlastne počas letných prázdnin, júl a august.